5. De Cami, de Sti. Ja odpoczynku. Nie, jeszcze ma po pusinku. Daj się mamo. Odkamyruję, jak ma pusinku jeszcze raz. A ty musisz pusinkować mamu. Na razie ja musim, hej. Tak gdzie, odko mamu? Tak co si? Jeszcze ty miała po pusinku. Odko chce na kamerę, jak to si ma pusinkował. Ładzie. Cudo. Daj se. Paćka. Ja. Kľud, mladý muž. Kľud. A brúško popusinkuješ ešte? Čo mám na brúšku? Počkaj, tu povedz do kamery, čo mám na brúšku? Pôjde brúško trošku. Čo mám na brúšku? Babetko. A ako sa bude volať babetko? Mejka. Určite? Určite? Áno. Pôjde dať pusinku na dobré. Počkaj, lebo ťa kamerujem. Počkaj, jednu pusinku. Nie, nie. No. Ale keď potom bude vidieť týmejka, ak vystrájaš, tak bude potom smutná z toho. Bude smutná. Tak, chceš ukázať, že... Áno, sa mračíš, pozrieť na kameru, ako sa mračíš. A ideš na brúško, brúško pusinku. Seru, okaň. Nie. To už máme brúško. Jo, ty Majka sa potešila veľmi.